A nebo zúvaj sa. Hej, nie, nie, ja len tak na chvíľku. Chcel som vidieť, ako sa máte. No, pokojne, si tu sádni, jak doma, dá si kaveju? Nie, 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 nemusíš sa, ja, aha, som ti doniesol, mamka ti posiela koláčiky, to je obľúbené. Joj, veľmi pekne ďakujem, joj, toto mi chýbalo. A kde máš ženu? Nepohádali ste sa? A nie, čo si, išla do mesta si kúpiť takú čapku, ale absolútne som nepochopil, že načo. Ženu netreba chápať. Nie. Nikdy. Nesnaž sa ženu pochopiť. Hlavne ju nechaj, nech robí, čo chce a nekomentuj. Hej, však. Snažím sa. Tom som ju poslal, teda pustil do obchodu. Aha, to je dobre. Ono, nakoniec, teraz je šéfka, generálka a generál musí mať svoju čapku. Fujaj, do rici, že mi to tu prihorí. Ježišma, ty váriš? Ja, nie je to Lídka väčšinou varí, ja len prihrievam. Aha, no hej, prihrievaniem to začína a potom sa ani nevšimneš a už varíš dvojchodový obed, no. Ne, chlap musí mať doma autoritu. Čekaj, však ja si pamätám, že u nás doma to celé mamka vedie. To sa len tak zdá. Áno, to ja som, pozri sa, my sme to robili spolu. Ale potom na konci som jej dal priestor, nech sa realizuje. Však mne nevadí, keď sa Lydia realizuje. No však keď je ona spokojná, doma je pokoj. Áno. Keď doma vie udržať pokoj, to je dobre, ale vidíš, v práci... Aha, nás s Emilom poslala do dôchodku. Janku, však neber to tak, že vás poslala na dôchodok. No, len vám dala inakšiu... funkciu. Hej. Ale Mikit, synku, veď my dobre vieme, čo to znamená, keď ťa pošľu na priesku. To znamená, že si už starý. Už si na odpis. Ty, ňaňku, však si v najlepších rokoch. V najlepších rokoch, jakých najlepších rokoch? Pozri sa na mňa. Som starý, vačky pod očami. Aj, Bože, ne. A takej milovničke krásy, jak je Lydia, ja jej určite vadím. Janku, no tak to nie je. Je. Janku, nepláč. Ja začnem.